Bubnovanie, pískanie či trúbenie mohli pod svojimi oknami počuť obyvatelia sídliska Hlín. Žiaci základnej školy Vendelina Javorku sa touto formou rozhodli zapojiť do celoslovenskej kampane proti týraniu a zneužívaniu detí. Sme sa rozhodli v spojení s koordinačným centrom pre riešenie problematiky násilia na deťoch takouto akciou vyjadriť svoju spoluúčasť, aby deti neboli týrané nielen v rodinách, ale ani v rámci šikanovania v škole, pretože naša škola bojuje proti šikanovaniu. Tento deň, ktorý bol zároveň aj Svetovým dňom prevencie týrania a zneužívania detí, sa v rovnakom čase pripojili všetky školy, ale aj ďalšie organizácie na Slovensku, ktorým osud detí nie je ľahostajný. Naša základná škola sa zapojila na základe iniciatívy, ktorú vyhlásili Nitrančania, občianske združenie Centrum Slniečko, k tomu, aby deti poukázali na také akési stop šikanovaniu a domácemu násiliu. Vlastne sme to organizovali pre všetky deti našej školy týmto pochodom a zvukmi, ktoré sme vydávali popri tom. Zapojiť sa mohol každý, či už bubnovaním v laviciach, na chodbách školy alebo vonku. Stačilo sa len priniesť niečo, čo vydáva zvuk. Aké nástroje ste použili? Nástroje, všelijaké bubny, pišťalky, aj hrnce niektorí donesli, plastové fľače a takéto veci. Bubny a také, proste všetko, čo sa dá použiť. Tak sme v podstate vyzvali deti, aby doniesli všetky nástroje, ktoré nejakým spôsobom vydávajú hluk, či sú to píšťalky, trúbky, bubny. A tie deti sa veľmi rýchlo toho ujali, zaujalo ich to. No niektoré mali aj hrnce, varešky, takže si myslím, že všetko, čo vydáva hluk, tie deti úplne aktuálne prijali a veľmi s radosťou už od rana nám tu búchajú za ušami. Na Slovensku sa ochrane práv dieťaťa venuje viacero organizácií neziskového sektora. I napriek tomu ostáva hlas detí málo kedy vypočutý a práve preto je dôležité pripomínať to rôznymi formami, napríklad aj bubnovaním. Páči sa nám to, že samotný názov bubnujeme, aby bolo deti lepšie počuť. V podstate vyjadríme nejakú takú solidárnosť s tým, že sme celá škola a všetky deti sú vedené k tomu, aby si nerobili navzájom zle. Kritický úsek medzi zastávkami Bagarová a Rakové je dobre známy všetkým obyvateľom Trnového. Práve na tomto mieste sa za posledné roky stalo najviac dopravných nehôd. To by sa však čoskoro malo zmeniť. Súčasťou regulácie potoka, ktorá momentálne prebieha v tejto obci, by malo byť aj jeho zatrubnenie či vybudovanie chodníka. Občania Trnového potrebovali, aby sa regulácia potoka urobila. Je to snaženie už asi tak trojročné, by som povedal. Počas troch rokov občania podávali podnety, ktoré súviseli s problémom vyregulovania potoka Trnovského a Breznického. V neposlednej rade je to práve úsek aj cesty, kde ide potok popri hlavnej ceste a kde už sa stalo množstvo dopravných nehôd. Na úzkej kľukatej ceste, ktorú miestni nazývajú Esičko, sa za posledné 2 roky uskutočnilo viac ako 15 dopravných nehôd. Obyvatelia Trnového považujú tento úsek za najnebezpečnejší z celej obce, čo by malo zmeniť práve zatrubnenie potoka. Momentálne prebiehajú prípravné práce, keďže skončilo vegetačné obdobie, tak začali s výrubom stromov a úpravom vlastne toho brehu tak, aby potom mohlo nastúpiť sa na samotné stavebné práce. Pozovka je na tomto mieste úzka a domy a pozemky sú v jej tesnej blízkosti. Väčšiu bezpečnosť prechodcov by malo preto zaručiť vybudovanie chodníka. Tým, že dôjde k regulácii toho potoka a samozrejme k zatrubneniu práve potoka v tejto časti, dôjde rozšíreniu vozovky a môže tu vzniknúť aj chodník pre peších, čiže rapidne sa zvýši bezpečnosť pre Trnovčanov, pre osoby a aj pre dopravné prostriedky. Na konci tohto mesiaca by sa malo uskutočniť aj verejné stretnutie s občanmi, ktorí by sa mali zároveň pripraviť na dočasné dopravné obmedzenia v tomto úseku. Cesta bude zúžená len do jedného pruhu a bude usmerňovaná dočasným dopravným značením. Ešte sa stále rozmýšľa nad myšlienkou, že možno práve pre osobné vozidlá by bola urobená nejaká dočasná komunikácia cez bočné cestičky, ktoré tu na Trnovom máme. Realizácia projektu by mala byť dokončená na začiatku roka 2016. Na vaše podnety, nápady či sťažnosti by mali slúžiť nové schránky, ktoré sú určené pre všetkých Žilinčanov. Umiestnili ich poslanci mestského zastupiteľstva, aby zistili, čo obyvateľov Žiliny trápi, aké majú problémy alebo naopak nápady na vylepšenie tohto mesta. Aby sme my ako mestskí poslanci mohli čo najlepšie slúžiť ľuďom, lebo na to tu sme a dobré mesto je také, ktoré slúži ľuďom, rozhodli sme sa
využiť ďalšiu možnosť, ako byť v priamom kontakte so Žilinčanmi a to umiestniť v jednotlivých mestských častiach Žiliny takéto krásne schránky, ktoré slúžia na podnety našich občanov, obyvateľov Žiliny. Doteraz sa občania obracali na poslancov najmä prostredníctvom e-mailu alebo formou klasickej pošty. Jednou z výhod schránok je preto aj tá, že svoje nápady či sťažnosti môžete vkladať anonymne. Väčšinu podnetov dostávam ja osobne mailami, avšak starší ľudia asi nemajú až tak túto možnosť, takže toto je priestor pre nich, ale nie len pre nich, pre všetkých, ktorí nepracujú s internetom alebo ktorí chcú takýmto spôsobom vyjadriť svoj názor, podnet alebo sa na niečo opýtať. Takéto schránky, ako je táto umiestnená na Solinkách pri kostole pred základnou školou na Gaštanovej ulici, budú umiestnené aj v ďalších mestských častiach, tak v Starom meste, na Lčincoch, v Mojšovej Lúčke, v Trnovom. V centre mesta by sa schránka mala nachádzať na Pivovarskej ulici v blízkosti centra voľného času. Na Vlčincoch na ulici Svätého Cyrila a Metoda a v Trnovom pri Kultúrnom dome. Pokiaľ nám občan, ktorý využije túto možnosť a dá nám svoj podnet, uvedie aj adresu, e-mail, telefón, akýkoľvek kontakt, obratom ho budeme osobne kontaktovať a snažiť sa jeho problém vyriešiť. Pokiaľ to bude anonymný podnet, tak využijeme buď poslanecké schránky alebo iný spôsob, aby sme informovali tohto občana o riešení jeho podnetu. Zároveň budú všetky otázky a odpovede či riešenie anonymných podnetov umiestnené aj na stránke mesta Žilina. Niektorí ľudia majú strach z verejnej moci, nechceme, aby to tak bolo, ale zároveň chceme im dať možnosť, aby aj takouto formou nás mohli informovať o tom, čo ich trápi, aby nám mohli adresovať svoje podnety a veríme, že sa nám ich podarí postupne všetky aj úspešne riešiť, pokiaľ budú mať hlavu a petu.